No takže čaute ľudia, vítajte pri ďalšom videjku. Predvčerom, čo sme mali nové video, tak som pravdepodobne neprávom zdisoval jedného českého rapera, nádejného, a urobil na mňa diss, ktorý máte v popise, určite si ho pozrite. No zostal som z toho videa taký zarmutený a docela smutný a chcel by som tu na chalanovi niečo povedať, takže poprosím v pozadí hudbičku. Ďakujem. No, takže dneska tu máme pána Lucky 7 TV MC Luky, hej. Boh vie, kedy Degeš tu bude zajtra. Aj. Môj zlatý, disuješ ma márne, z tvojho klipu bolo aj tvojej mame trápne. Kúkam tvoj kanál, vyhrkla mi slza. S takou tvorbou ideš ty na mňa papula drzá. Keď čítam komenty pod tvojim vlogom, si asi jediný, kto ťa porovnáva s Gogom. Je mi jasné, že točiť môže hoci kto, no aj keď na dislajky hovoria, že kto je kto. Radšej si otvor doma slovník cudzích slov, pretože dokonca aj Miša má lepší flow. Wow, bracho. 60 000, to je veľká frajerina a nerobiť zo seba iba malého primitíva. Si myslel, že z toho disu zrútim sa? Som tu 4 roky, bracho. Zabíš sa. Lucky, radšej ťa už nechám byť, radšej ťa nechám na hentom kanáli hniť. Ten tvoj dis bol snáď len vtip, pretože inak si to ani neviem vysvetliť. Týmto songom som zabil celý deň, tak mi dá koment, like a odber. Man! Repiky tvojej matere 2016. Nestíham ani holý dých, zajtra tu máte Photoshop ľudia a vidíme sa pri ďalšom videjku. Zatiaľ sa majte a čaute.